Na prvú kontrolu k zubnému lekárovi by sme mali prísť už ako jednoroční a potom chodiť pravidelne na preventívne prehliadky. Toto sú služby, ktoré vám musí poskytnúť každá jedna ambulancia. Ošetrenie zubného kazu, ošetrenie parodontu a nejaké protetické práce a plus teda odstránenie tých zubov, ktoré už tam sa nedajú zachovať. V povinnej výbave je zubný rentgenový prístroj. Buď teda ho musí mať ten človek na pracovisku, alebo musí mať niekde zmluvu, kde mu tie rentgenové snímky spravia. Ako vyzerá preventívna prehliadka, sme vám už na Markíze ukázali. Nemusíte mať strach. Vyšetrenie v zubnom lekárskom kresle nie je bolestivé. Okrem toho zubní lekári riešia zápaly ďasien či rekonštrukcie chrupu. Čo je to najčastejšie? Sú to tie takzvané zuby? No, zubný kaz je najrozšírenejšou chorobou ľudstva všeobecne. Prechádza cez klovinu, cez zubovinu a začína potom postupne napadať zubnú dreň. Pokiaľ ten zubný kaz sme zastavili len v zubovine alebo v sklovine, tak sa dá jednoducho urobiť tak, že odstráni sa zubný kaz, čiže taká kvázi diera sa urobí, ktorá má svoje zákonitosti a vyplní sa. Namiesto tohoto kovového materiálu na tú výplň môžeme použiť aj sklovenomerový materiál, lebo vieme, že amalgam bol u detí a tehotných žien zakázaný od minulého roka. Ako náhrada amalgámu je teraz tento ručne miešaný sklojenomerový cement. Dáte ho takto sem a teraz si kvapnete tekutinku. Tak. A teraz to normálne zmiešate. A teraz sa to takéto aplikuje sa, zoberie sa to hladitkom a dá sa to do zuba. Pokiaľ sme už o ten zub prišli, že ten nerv nám zasiahol, sa celý degradoval, a prípadne má tu nejaký zápalový proces, tak my musíme celý tento priestor dôkladne vyčistiť, dokonale hermeticky ho vyplniť, potom si urobiť nejakú koreňovú nadstavbu a na tú nadstavbu zhotoviť chorunku toho zuba. Ešte ja sa vás opýtam na vaše pracovné pomôcky. To je zubná sonda. Vyzerá strašne desivo. Je to taký oblúčik a tu na druhej strane máme takéto tenučké. No. A čo s tým robíte? Vyšetrujeme jednotlivé plôžky tých zubov. Vždy len sondujeme, kde čo máme. Tu napríklad by nám to do tejto diery vpadlo už na prvý pohľad, čiže netlačíme, lebo ak je tam ešte zbytok živého, tak pacientovi by sme ublížili. Áno, pekne si prejdem okolo, tu si odťahujem akoby líce, tu si odťahnem jazyk a zase idem, tu niečo som nasondoval, tu som niečo nasondoval, áno. Tu cítim možno zubný kameň okolo, to čierne. A tak, čiže žiadne tlačenie, nič, nesmieme spôsobiť bolesť. No toto je to sondovanie tou sondou, čo som hovoril, že nerýpem do ničoho, ale ohladkám si zub. A odstraňujem, teda rozhrňam povlak v tom mieste, ak je. Keď máme vyšetrený stav chrupu, čo sa týka kazivosti, tak zase pristupujeme k sondáži parodontálnych vačkov, kde zistujeme, ako je narušený parodont, na ktorom zube. Ešte nám zostalo to vyšetrenie vzájomnej polohy zubov a prípadne kontrola protetických prác, pokiaľ sa v tých ústach nachádzali. To keď máme hotové, tak ideme na extraorálne vyšetrenie, to znamená prehmatáme si uzliny, slinné žľazy, či sú v poriadku, či nie sú zdúrené klbiky a výstupy nervov. Divák nám posielal e-mail, v ktorom sa pýtal, čo je pravdy na tom, že zdravie chrupu súvisí so zdravím celého tela. A teda, ak máme v neporiadku chrup, môže to ovplyvniť aj iné procesy v našom tele. Jednoznačne má pravdu tento divák. Dutina ústna je vlastne vstupnou bránou tráviaceho traktu. Pokiaľ potravu nepremelieme dostatočne, pokiaľ nedojde k tomu natráveniu, tak tá potrava prejde cez tráviaci trakt bez toho, že by si telo z toho zobralo tie výživné látky, ktoré potrebuje. Bolo dokázané, že mikroorganizmy, ktoré sa nachádzajú v tých zápalových procesoch toho ďasna, sa nachádzajú aj v aterosklerotických plátoch, trebárs srdcových ciev. Je dokázané, že je vyššia frekvencia je mozgových mŕtvic pri tom poškodení ciev, celkovo a hlavne srdcových ciev v tomto prípade. Ďalej to môže pôsobiť na klby, na ladviny, vypadávanie vlasov, predčasné potraty u žien. Zápal v ústach môže spôsobovať alebo potencovať fúru iných zápalov. Tu pomôže len jedna vec. Prevencia je výborná vec, kde nás teda upozornia, čo sa už deje. Ale to nenahradí dennú a niekoľkokrát dennú starostlivosť o vlastné zuby. Ideálna je mäkká zubná kevka s krátkou pracovnou hlavičkou. Nemala by byť väčšia ako sú dva zuby.
Ďalšou takou výbornou pomockou je jednozväzková kevka, ktorá vyzerá ako taký jeden trs vlákien. No a tretia nesmierne dôležitá vec je buď dentálna niť, alebo dentálna niť a medzizubná kevka, pretože tie medzizubné priestory je tiež treba očistiť. A plus k tomu je dobrá ešte zubná pasta. Ale zubná pasta je skôr niečo, čo nám spríjemní to umývanie. Bez tej zubnej pasty si vieme dokonale vyčistiť zuby. Okrem bolesti zubných lekárov veľa ľudí obchádza aj kvôli poplatkom. Základné vyšetrenia platí poisťovňa, ak pravidelne absolvujete kontroly. Dopláca sa za nadštandard a kvalitnejšie prístroje. Ceník by mal byť vyvesený v čakárni a lekár by mal o tom, že použije nadštandard, pacienta dopredu informovať. Zuzana Javorová, Televízia Markíza.